Takže ja vás srdečne všetkých vítam v tejto aule, takisto vítam všetkých aj za obrazovkou. Ja som veľmi rád, že po necelom mesiaci a pol sme sa mohli znova stretnúť od poslednej akcii, ktorú sme robili. Celé toto podujatie spáchala organizácia Zadobe. Veľmi v krátkosti o Zadobe. Zadobe je vlastne pokračovaním určitej nadstavby našej 12-ročnej práce s mladými ľuďmi, kedy sme chodili vlastne, alebo kedy stále chodievame napríklad prednášať do škôl, spolupracujeme napríklad s organizáciou Menora, ktorá vlastne prevádzkuje resocializačné zariadenie a takisto protidrogový klub. Robíme rôzne prednášky na školách, na stredných školách, pravidelne každý týždeň na témy holokaust, závislosti alebo sexuálna výchova. Naším cieľom je vzdelávanie. Takisto vlastne Zadobe vzniklo ako pokračovanie tejto myšlienky, kde sme tomu dali už nejaký ten názov. A názov vznikol s takou slovnou hračkou z bodu A do bodu B, z A do B, takže Zadobe. A to je našim cieľom, aby sme vlastne mohli sa podeliť s príbehmi ľudí, ktorí sú už na nejakej ceste, respektíve ktorí už aj do bodu B došli a ktorí by nám o tom viac aj porozprávali. Pre viac informácií navštívite kľudne našu stránku www.zadobe.sk alebo aj takisto na Facebooku. Veľmi budeme vďační za zdieľanie našich akcií alebo vôbec za like s názvom takisto Zadobe. Ja tu mám zopár nejakých ťaháčikov, lebo sú tu niektoré také krkolomné vety, napríklad ako, že toto podujatie je organizované v rámci projektu Uvedomela mládež, ktorý podporil norský finančný mechanizmus spravovaný nadáciou Ecopolis, nadáciou pre deti Slovenska a nadáciou Socia. A taktiež ďakujeme Ekonomickej fakulte UMB za poskytnutie priestorov a taktiež partnerovi tejto akcie i Platforma. No, ja by som veľmi rád ešte povedal k týmto papierikom niečo, čo ste vlastne dostali. Sú to také anketové lístky, kde by sme veľmi radi nejakú spätnú väzbu od vás, keby ste nám potom napísali od 1 do 10, pričom 10 je výborné, 1 je úplne múka, aby ste nám ohodnotili túto prednášku, aby sme vedeli naozaj reagovať, aby sme vedeli pracovať na tom, ako robiť veci lepšie. Takisto, akú by ste nám odporúčili tému alebo nejakého hostia, to nás veľmi zaujíma. Chceme vlastne, aby ste takisto tvorili celé Zadobe, celú tú atmosféru. No a takisto nejaký odkaz pre nás, pre hostia, poznámky, pripomienky a podobne. Takisto kolegynka Mary rozposlala takúto škatulku, kde bude pero a papier a poprosíme, aby ste nám napísali nejaké otázky, ktoré chcete poskytnúť priamo, alebo respektíve položiť priamo nášemu hosťovi a ja ich budem potom vo vašom mene nejak tlmočiť. Bude taký program, vlastne náš host bude hovoriť cca nejakých 30 minút, potom my zozbierame tieto otázočky a ja ich budem klásť. No, ja by som teraz veľmi rád privítal a pozval nášho hostia na pódium s tým, že kým príde, ja veľmi dačo o ňom prezradím. Ja nášho hostia poznám už od roku 2003, keď som nastúpil do jednej spoločnosti a už vtedy sa meno tohto hostia spájalo s prívlastkami úspešný, veľmi schopný, nech sa páči, človek s veľkou budúcnosťou a už vtedy vlastne som mohol poznať tohto nášho hostia s tým, že veľmi v krátkosti ešte poviem, je to špičkový odborník, je to coach, je to odborník na NLP a ženatý, 3 deti a ja by som rád privítal Bohuša Švihru. Ďakujem veľmi pekne. Vítaj, Bohuš. Díky moc, díky. Ja ti teraz odovzdám slovo a ja o chvíľku prídem. Nech sa páči. Ďakujem. Cítim sa nejaký zviazaný, ako keď koníkovi by dali zubadlo. Lebo s tým som ešte nikdy neprednášal. Je to také zaujímavé, že zrazu si uvedomiť, keď vstúpite do prednášky, ako keď niekto zrazu má niečo dodržať. Keď sa nejaké pravidlá majú dodržiavať, akože ako sa treba obliekať, ako sa treba učiť. Tak ja mám teraz taký zvláštny pocit z toho tu naokolo, že ako to asi vyzerá, keď osedlajú mladého koňa, dajú mu zrazu to, postupne idú na neho, hej, že ho najprv ujažu, potom mu dajú to zúbadlo a nakoniec. Tak niekedy to takto vyzerá aj s ľuďmi, keď sa narodia, že ako dlho asi trvá, kým to malé bábätko sa ochočí a vytvorí sa nejaký návyk, aby vedelo, akože medzi nami žiť. Že ono napríklad príde do tohto sveta, úplne nádherne sa narodí, otvorí oči a ono zaujímavé, že ono napríklad nemá politický názor. Že ono napríklad sa nenarodí ako pravicové alebo lavicové, alebo viac inklinuje proste k nejakej národnosti, alebo akože by malo nejak to. Tak je zaujímavé, že koľko v tom procese, tým, že áno, jedna z veľkých vecí, ktorá ma nesmierne fascinuje, aj to programovanie, tá neurolingvistika a mnohé tie veci,
tak sa môžeme o tom trošku aj pobaviť, že ako dlho trvá, kým sa vlastne vytvorí dostatočne silný návyk v podvedomí človeka, aby si osvojil to, čo vlastne ani pravda není, a potom uverí tomu a začne to presadzovať, že je to už pravda. Napríklad tá Zem, že je okrúhla, alebo že autička nelietajú, keď malý začne lietať, doma povedia, to nelieta. To sa nedá sa toľko veľa jazykov. A proste, že ako dlho trvá, kým to sa volá odborne, že obmedzujúce presvedčenia. A takto podobne to často začína tým, ak si ľudia začnú plniť sny a ešte predtým, že ak niekto vyrastá v prostredí nejakom, tak to prostredie má na ňoho veľký vplyv. Preto často deti, ktoré vyrastajú napríklad v prostredí lekárov, majú tendenciu ako keby napodobniť rodičov, respektíve rodičia majú tendenciu im to nejak vysvetliť, že bolo by to vhodné mať tú vysokú školu. A niekedy sa to ale stane, že to nie je až tak vhodné a niekedy to končí až tragicky. Že proste to dieťa má ako keby iný smer, niečo iné chce dokázať. A to je zaujímavé, že kedy a akým spôsobom umožniť mladým ľuďom, deťom alebo dospelým, aby sa stali sami sebou. Napríklad aj pri plánovaní, koučovaní a cieľoch, tak pracujem s tým, že keď sa niekoho pýtam, aké má ciele, tak je veľmi zaujímavé pozorovať ho, čo ten človek rozpráva a zisťovať, či tie ciele nie sú náhodou implementované zvonku, že kto aké nohavice nosí a bici chce kúpiť a presklený aké auto, že či je to skutočne jeho cieľ, alebo je to trend a sa to patrí, aby on ukázal napríklad tej partnerke alebo v škole alebo niekde, že vlastne on je cool. Že ako zistí každý z nás, alebo ako zistíš ty, či to, čo chceš, je niečo implementované prostredím, okolím, že treba mať výšku, lebo sa to nosí a dneska sa to nedá, alebo proste toto, alebo toto treba jesť. Že ako zistím, či je to cieľ, ktorý je skutočne môj a či je to cieľ, ktorý akože je. Pretože často ľudia dosahujú také ciele, aké zodpovedajú dobe, ktorej žijú. Napríklad pred 30, 50, 100 rokmi oni netúžili potom, po čom dneska tí ľudia. Ale zväčša vždy túžili to dokázať, že sú úspešní nejakými akoby ikonami, ktoré v tom období boli zadefinované ako úspech. Že toto definuje úspech, tak sa to akože pokladá za tú modlu na konci, že ak toto dosiahneš, tak ti akože bude daná taká tá kvačka, že teda, že si boss. Že teda budú sa s tebou fotiť, a teda ťa niekde zavolajú na prednášku a teda si cool. A zase napríklad v nejakom kláštore zase majú iné ako ciele, že keď sa nazru dozvieš možno nejakú vec a proste len tak si ticho a zrazu ti dôjde. Takže chcem len povedať, že ako keby v každom prostredí, toto je veľmi zaujímavé napríklad tým, že pracujem aj s mladými ľuďmi, sám mám 3 detičky, ja mám syna vo veku 15 rokov, je zaujímavé, že ako on má úplne iné ciele. A je zaujímavé, ako sa tie ciele prispôsobujú tzv. Videám na YouTube, alebo hrám, alebo tomu, čo dneska letí. Že ako tí mladí ľudia rozprávajú, že všťalený boss, on má takú ženu, on takto vyzerá, on sa tak obliekal, on má milióny, založil takú firmu. Že ako, a potom sa ja pýtam, lebo je to nádherná vec komunikovať, aj keď často tá komunikácia už začína vyzerať tak, že si sradnú 4 kamaráti vo veku od 15 do 20 rokov a už to ide aj ďalej. A oni si vlastne vedia úplne v pohode poslať 300 SMS-iek, ale úplne niekomu inému. Pomedzi to akože debatujú na tému, že ako ďalej škola a oni vybavia kopec SMS-iek. Ja som prišiel z jedného seminára a pýtam sa syna, že počúvam, ja som ti bol na takom seminári, prednášal tam nejaký speaker, taký akože fakt odborník a on vraví, že koľko mladí ľudia sú schopní poslať SMS-ky, WhatsApp, Viber a všetky tie a proste všetky tie cez Facebook a tak. A ja tak on povedal, že nejakých, ja neviem, 1000 alebo 2000 do mesiaca. 2000, ja za deň, keď 2-3 pošlem a sa pýtam sama, že samo počúvaj ma, ja by som si to chcel tak testnúť s tebou, že koľko ty tých SMS-iek tak pošleš? Okolo 9000. Tak ja som vlastne zistil, že už aj ten školiteľ bol vlastne pozadu. Vlastne ten svetový školiteľ, vlastne ako mal databázu načítanú, ale on už vlastne bol pozadu, mal okolo 35 rokov. Takže informácie, ktoré si možno stiahol z Google, už nestačili tomu, čo zažívajú dneska ľudia, ktorí majú 15 rokov a 17 rokov. Je to zaujímavé, že často na vysokých školách, ktoré určujú akože trendy, sa vyučujú techniky, technológie a poznatky, ktoré vlastne po skončení už sú nefunkčné. Ja keď som skončil školu ergotechnickú, tak som vlastne dokončil technológie v obore elektrónky, ktoré vlastne už vo vývoji, keď ja som končil školu, už nikdy neexistovali.
Je to paráda. Učí sa často manažment a podnikanie a učia to ľudia, ktorí vlastne akoby staticky sa učili pre 40 rokmi. Je veľký rozdiel, kto komu prednáša a kto na koho dá. To sú tie vzory v tom čase, ktoré sú akoby rozhodujúce. A podľa mňa je jedna z najdôležitejších vecí, ak sa bavíme o dosahovaní cieľov, možno až tak nemusíte poznať, ako sa to dá dosiahnuť, ako je dôležité vedieť, kto vám je vzor a kto bude tvoriť hlavný program vo vašom podvedomí. Lebo o tom nerozhoduje vedomá myseľ. Vedomá myseľ je ako operačná pamäť, ktorá pri určitom objeme dát sa aj tak zahltí. Proste tá vedomá pamäť nedokáže rozhodovať, že napríklad teraz tu sedíš, ty si úplne akože v pohode, ale tvoja operačná pamäť nemá teraz v proces, nebeží, či je tá stolička, na ktorej sedíš, mokrá. Lebo tú informáciu by podvedomie poslal do operačnej pamäte až vtedy, keby mokrá bola. To znamená, že veľké množstvo dát, o ktorých sa rozhoduje vo vašom živote, v podstate rozhoduje podvedomie, ktoré beží na nejakých podvedomých procesoch. Takže keď sa niekto baví, ako sa dosahuje úspech a ako sa dosahujú výsledky v športe, v podnikaní, v čomkoľvek, tak to je veľmi zaujímavá téma, o ktorej ma to začalo zaujímať, že ako to, že niekto to robí s ľahkosťou a niekto to robí ťažšie. Tak potom začali tie kurzy, tie vzdelávania, všetky tie prednášky. Je pravda, že milujem vzdelanie. A pre mnohých mladých ľudí a mladých myslov, lebo vek dneska neznamená mladosť. Hej, aby sme si to vyjasnili. Je 90-ročný mladý muž, ktorý zjazduje v Dolnom Kubíne, mi volá kamarát, počúvam, a 92-roční boli dôchodcovia a on ti počúva, má normálne na zjazde kombinéz a natiahol sa do toho, proste gombičky natesno, teda ten zips, ale jednoducho on vám šiel dole kopcom. No ale sú ľudia, ktorí mladému človeku niektorému poviem, urob 10 klikov, 10 repov a vlastne ho kamoši odnesú. Ale presne má prehľad, aké čipsy sa vyrábajú, akože aké príchute to má v poslednej, hej, a proste v ktorom regáli, kde čo a rýchlo kúpiť. Ešte raz, dneska sú tak prepracované metódy práce s podvedomím ľudí, že napríklad ešte aj do obchodu, keď ten človek vôjde, tak je zmáknuté to, že aký typ vône mu pustia pri pekárenských výrobkoch a jeho podvedomie nemá šajnu rozoznať, či je to ten výrobok alebo esencia, ktorá sa namiešala vopred. Tak toto funguje vo všetkých oblastiach. Neuromarketing a práca s podvedomím ľudí sú špeciálne vedné odbory, na ktoré sa prihlasujú ľudia v najprestížnejších univerzitách vo svete a študujú, ako urobiť to, aby ľudia vlastne robili to, čo vy chcete a oni si mysleli, že je to hrozne cool a pohoda, že sa rozhodli sami. Niekto to nazve, že manipulácia, ovplyvňovanie, niekto marketing, psychológia, ale to v tejto chvíli není podstatné. Podstatné je, že tieto trendy tu sú a pekne to funguje a to by sme sa mohli baviť potom ďalej. Tých tém je tak veľa, o ktorých by sa dalo porozprávať, no ale začnem o sebe s tom A až do B. Takže ono je to, tak ako som v tom článku uviedol, ono my nikdy nevieme, či bod A nie je, keď začína bod A, či nekončí bod B, tak ako začína deň, tak končí noc, tak ono z bodu A do bodu B je vlastne o tom, že v tom bode B sa začína vlastne ten bod A. Lebo kedy môžeme povedať, že už je ako keby dosť, ako napríklad v podnikaní, že ako ja si to stanovím a teraz už akože som to dosiahol. Väčšina ľudí, keď pracujem s nimi pri coachingu, tak sa ich pýtam, no dobre, ako vieš, že už si dosiahol, napríklad, že si dobrý rodič, že si dobrý študent, že proste si dobrý podnikateľ. A poviem, no tak viem, tak zarobím toľko alebo nejak tak a sa dobre cítim. Ale ako vieš, že si iba na 99% alebo 83% dobrý študent a nie na 87%? Lebo keď chcem preskočiť nejakú prekážku, tak ak má meter, tak mi je úplne logicky jasné, že som proste tu a meter je hore, som na ňu vyskočil. Ale pri práci s podvedomím a pri práci v coachingu je veľmi zaujímavé definovať, že do akej miery ja vlastne viem, že cieľ, ktorý som si splnil, je splnený na koľko percent, alebo som ho už dosiahol. Často ľudia také tie imagia, že cítil by som sa dobre. Alebo je to, že ja by som chcel dosť zarábať, alebo ja by som chcel byť finančne nezávislý. To sú tak krásne témy, ktoré vlastne tomu podvedomiu nevedia dať nič. Ako keď navigácia, keď tam dáte, že chcel by som ísť niekde, kde je teplo, tak keby vedela rozprávať tá Zuzka, alebo Janka, alebo nejaký George, podľa toho, aký jazyk si dáte, alebo nejaký Andersen, tak on vám vlastne by vám povedal, no prístup k veci.
Že často väčšina ľudí v tej práci, oni napríklad akoby aj tú školu skončia, ale často nevedia, čo sa má akože udiať a na čo im má akože slúžiť. Takže vlastne oni študujú, robia si doktoráty, robia si kurzy, aby oni vlastne zistili, že majú kopec kurzov a škôl a vlastne oni sa v určitej chvíli spýtajú, a na čo? A čo akože s tým? A keby som sa spýtal, ak by si mohol preskočiť proces, lebo to je často to, že niektorým veciam my akože nemusíme úplne rozumieť. Ja neviem, elektrike tiež nemusíš úplne rozumieť, stačí, že tu svietia svetla na mňa. Hej. Niekto, kto chce jazdiť na motorke, tak nemusí rozumieť, ako motorka jazdí, lebo boli aj takí, že čo chceš? Chceš rozumieť tomu, ako jazdí motorka, alebo chceš sa na nej voziť? Takže o tom tiež sú nádherné možnosti, ako by sa dalo uvažovať nad tým, ako to funguje. No a ja tak, kde bolo to áno? Možno to bolo tým narodením, ono už taká symbolika bola, že narodil som sa, keby som začal, som sa pýtal, že aký obsah by som mal povedať a ako detálne by som čo mal rozobrať. Preto sme sa dohodli, že to bude polhoďka a potom to skôr bude na vás, že o čom všetko by sa dalo rozprávať. A niekedy ani není podstatné veľa povedať, ako veľa počúvať. Pretože mnoho ľudí sa ma pýta, ako by mali robiť rozhovory, čo v tom partnerstve, čo s tými deťmi, ako to všetko vychovávať. A tým, že sa venujem naozaj, tá moja práca, proste to je životný štýl, alebo to podnikanie, tak je to také zaujímavé, že často to, čo na konci vyzerá, že treba s tými ľuďmi rozobrať, je len škrupinka na povrchu a podstata toho, či bude úspešný, spočíva v úplne inom bode. Napríklad to, či sa vie porozprávať doma so synom alebo s manželkou, aký kvalitný vzťah má priamy vplyv na to, čo on dokáže v tej práci, na ktorú má. Len často tie testy sa robia o tom, aké on má dispozície na to, aby tú prácu vykonal. A málo kto sa pýta, že ľudia v podstate majú schopnosť sa skoro všetko naučiť. Že teda, keď majú dostatočný motív, tak oni sa majú to naučiť. Keď sa niekto má učiť cudzí jazyk a napríklad mal by priateľku z Nemecka, tak ja vám garantujem, že ten chlapec sa naučí proste Jana Turlich a ich liebe dich a proste tie základné frázy, to sa doučí za večer. Ako náhle mu otec povie, uč sa nemecky, budem ťa skúšať slovíčka, tak to by ste nevedeli, čo to znamená pre neho. Takže viac pracujem s tým, prečo by to ten človek mal vedieť a následne to, ako si on nájde. Totiž to sú firmy, ktoré fungujú na princípe, keď toto budeš vedieť a trénujú tých ľudí až tak dostatočne dobre, že oni takmer na všetko vedia reagovať, ale v minulosti, ako keď vysadkára učíte na nejaké prekážky a tak zrazu tam príde ale iný nástroj, s ktorým musia pracovať. Preto firmy, ktoré dneska fungujú na perfektne prepracovaných procesoch, aj v obchodných modeloch, dochádza im dých a tí ľudia už nestíhajú, pretože prichádzajú nové výzvy, nové podnety, nové situácie, na ktoré ešte tréning nemohol byť vymyslený, lebo tá situácia ešte nikdy nenastala. Ako napríklad natrénujete tým, že sa pojeme o finančníctve situáciu, že v Nemecku sú pri určitom objeme peňazí už záporné úrokové sadzby. Takže ak si chce niekto doniesť peniaze v Nemecku do banky, 500 000 eur, tak má mínus. Takže za to, že ich doniesol banke, zaplatí 1%, že tam vôbec prišiel. Tak ako toto mohli trénovať pred 10 rokmi niekoho? Takže sú veci, ktoré sú nesmierne zaujímavé a viac v súčasnosti dbám na intuíciu a potenciál, ktorý je v ľuďoch a dôverujem v schopnosti, ktorý každý z vás má. To znamená, menej pracujem na tom, čo by mal vedieť a viac sa sústreďujem na to, či náhodou na všetko to, čo si vieš predstaviť, nemáš už dávno predpoklady. Pretože každý si vie predstaviť iba to, na čo predpoklady má. Každý má iba také ciele, k tomu má okamžite aj zdroje. Rozumieme? To znamená, žiadna myseľ nevytvorí nič, k čomu by neboli k dispozícii zdroje. No tak u mňa sa udialo to, že ja som teda na tej strednej škole, bol som taký pomerne žiačik, ktorý sa moc rád neučil, robil som všetko, len nie učenie. Je pravda, že to bola taká zaujímavá téma, ale už vtedy som si vedel všetko zorganizovať pomerne dobre, pretože keď bolo treba niečo urobiť na praxi alebo na dielni, tak som vždy bol ten, kto to všetko zorganizoval a takmer nikdy som sa nedostal k činnosti. Nebolo to vždycky dobrovoľne, používal som aj tzv. Nútené metódy. Dneska by to mohli na školách aj ohlásiť. Je prísnejší režim. Ono je pravda, že veľa vecí, čo bolo pred 30 rokmi, by sa dneska nahlasovali. Keď som prvý raz sme s bratom fajčili, tak otec použil metódy, za ktoré by sa v Amerike odňali deti. Hej, proste prišiel a vyprášil nám
Aj kožuch, aj dym odišiel z miestnosti, kým sme to stihli všetko vyriešiť. Takže ono je pravda, že doba sa mení, ale je zaujímavé, že ako to celé funguje krásne, že ako to je. A tí najúspešnejší lídri totiž to tú dobu vytvárajú. 99% ľudí, ktorí funguje v prostredí tam vonku, samozrejme vy ste chytrí, máte na to, a už len to, že sme sa tu stretli, sa mierne odlišujeme, tak to sú tí, ktorí tvoria to, čo tí iní príjmu ako realitu. To je to, buď sa staneš súčasťou reality niekoho iného, alebo si tú realitu vytvoríš sám. To je to, že to reality show. Preto toľko ľudí miluje reality show. Lebo proste keby vedeli, že ten život je najväčšia reality show, kde režisér si ty, tak by nepozerali telku. Lebo je podstatne vzrušujúce byť režisérom vlastnej reality. Iba že je nesmierna sledovanosť v programoch, kde ľudia pasívne sa prizerajú na to, ako niekto režíruje realitu niekoho iného a ešte sa na tom zabávajú a firmy pomedzi toho majú najväčšiu platenosť za reklamy. Je to tak zaujímavé, že to by sme niekedy potom z toho marketingu si mohli pozrieť. Trendy v spoločnosti sa dajú odhodniť podľa toho, aké sú nálady ľudí v spoločnosti a čo sledujú. Stačí pozrieť seriály alebo veci, televízne noviny a všetky tieto záležitosti určujú to, kde ide pozornosť ľudí. Takže presne to vidno, že ako funguje napríklad to, čo si ľudia všímajú. No lenže keď si niečo všímaš, ideme zase trošku do neurolingvistiky, podľa toho, čo si ľudia všímajú, tak ich podvedomie, aby nedošlo k tzv. Schizofrénii, musí hľadať podobné obrazy v reálnom živote. Takže ak niekto povie v televízii tá vonku, že je zlá doba, a kriminoviny také, no a proste prebehne to pomerne intenzívne, tak je úplne normálne, že na druhý deň sa mu musí niečo podobné udiať, pretože by normálne z pohľadu psychológie došlo k tomu, že on sa stane rozpoltenou osobnosťou. Takže on povie, ja som to vedel a mali pravdu. Je to tak? A je vybavené. Jedna zo základných metód coachingu, moderného coachingu je odstaviť prísun informácií, pretože ak sa pracuje s ľuďmi na úrovni podvedomia, tak nie je možné s tými ľuďmi pracovať tak, že 4 až 5 hodín denne im niekto hovorí, čo ako to má byť a raz za týždeň je coaching a on mu vysvetlí, že je to inak. Ak by rodič dieťaťu rozprával 7 hodín denne od narodenia, že niečo je tak, v 18 rokoch, a do 18 rokoch a raz týždenne by mu niekto povedal, si úspešný, máš na to. A 7 hodín by to bolo inak. Tipnite si na totálne racionálnej úrovni, čo by sa stalo s myslou a osobnosťou tohto človeka. Keby len takto sa na ňo vplývalo. No je to proste tak jednoduché. Takže prvý krok, ktorý teda odporúčam mnohým ľuďom, je, do akej miery si schopný sa odpojiť od mnohých tých informačných zdrojov, ktorých to funguje. Napríklad v škole, pán učiteľ, tým, že ja mám tie detičky krásne, nádherné v tom školskom prostredí, tak ja to pozorujem, je to obrovská studnica poznania a niekedy sa pýtam, kto koho vlastne vychováva. Pretože často rodičia a učitelia si myslia, že vlastne oni majú tie deti učiť. Len mnohokrát, keby priznali, že tá rola môže byť aj obrátená, a že vlastne oni sa od tých detí môžu naučiť viac, ako oni ich vedia naučiť, aj škola by bola dynamickejšia. No takže len k tým deťom chcem povedať, no tak predstavte, teraz prvý stupeň si skončil, vás sa to netýka, vy ste chytrí, všetkému rozumiete, je tu pohoda, ale sú vám deti vonku, alebo mladí ľudia, ktorí fungujú takto, že učiteľ v dobrej viere použije tieto slova. Prvý stupeň to je nič. To druhý stupeň, to bude matika. To uvidíte, čo vás čaká. A toto sa nepoužíva len na základnej škole. Teraz tí štátnice, no tak to uvidíte, konzultant. Rozumiete, aké vkladajú do podvedomia informácie a mnohokrát tí ľudia to robia v najlepšej možnej viere, lebo oni sa to učili. Takže samotný učiteľ, ktorý má naučiť, vytvorí blok, ktorý u toho študenta spôsobí, samozrejme vás sa to netýka, lebo vy takých profesorov nepoznáte, ani takých ľudí nemáte okolo seba. Ale predstavte si, že sú školy, kde niečo takéto existuje, ale len chvíľu si to predstavte. Alebo sú firmy, kde ľudia školia, manažéri, že a vieš čo, je to drina, ale ak vydržíš, tak to dokážeš. Predstavte si, že by ten pán farár povedal, vieš čo, tak tých prvých 40 rokov to bude drina v tom vzťahu. Ale potom ti to dôjde a ono to začne šlápať. Keď sa berú napríklad mladí. Hej, že iba prvých 30 rokov.
častokrát si ľudia myslia, že ono, to sa nedá tomu veriť. Na podvedomí to funguje tak, že mnohí ľudia, a tým, že sa venujem samozrejme rôznym tým technikám, nemám rád nejaké jednoznačné trendy v psychológii, v manažmente a vôbec vo vzdelávaní, v coachingu, milujem priestor a slobodu. Preto aj toto cítim trošku obmedzujúce. Takže samozrejme, že môžeme sa baviť, povedzme, jedna z techník aj hypnoza, absolvoval som tie techniky a rôzne iné a jedna z nich hovorí, že v pohode na racionálnej úrovni jeden pán profesor, ktorý sa 36 rokov tomu venuje, jeden z najlepších hypnoterapeutov v rámci Československa, to znamená, není to žiadny komerčný hit, že dneska sa niekto začal niečomu venovať, úplne bez problémov na akejkoľvek úrovni je schopný získať informácie na úrovni podvedomia v hypnoze, čo vám povedal otec alebo matka, keď ste mali 5 rokov, v hoci ktorej situácii. To znamená, niekde v podvedomí to všetko je. Takže vám chcem iba povedať, to, čo vedome môžem urobiť, je kontrolovať to, čo sa mi dostáva do podvedomia. A vrátim sa k tomu príbehu, že úspech nie je o tom, a to sa aj mne udialo, keď som prišiel do firmy OVB, úspech nebol o tom, že ja by som bol nesmierny finančník a komunikátor a podnikateľ, ale že sa mi zapáčil ten postoj a štýl toho človeka, čo prednášal a povedal som si, že mne by sa celkom páčilo žiť ako on. A teraz zase len také krátke porovnanie, a to bolo s tou strednou školou, že ja som vždycky si tak predstavoval, ako by som asi mohol žiť, čo by som asi mohol robiť. Ja som totiž to nevedel čo, ale vedel som, že to nebude nič štandardné. Išiel som okolo auta, vtedy si pamätám Ford Mondeo, ja som šiel okolo, s mojou manželkou sme spolu vlastne od strednej školy 16 rokov a ja som už vtedy hovoril, že počkaj, ja si takéto auto kúpim, ale som ešte ani žiadne nemal, ani mama mi na Žigulík proste ani z domu mi ho nepožičala, ja som šiel zo školy s tou taškou, takou skladačkou ešte vtedy a ja som už vtedy, neviem, ako mi to došlo, ako keby mal také vyhlásenia, že vieš čo, ja si raz kúpim takéto auto, no a vôbec som nemal žiadne kurzy psychológie, manažmentu, ani o výške som nechyroval, len som si proste povedal, že sa to proste stane. Takže do akej miery dôverujete ľuďom, ktorí sú v vašom okolí? Do akej miery dôverujete ľuďom, ktorých vediete? Alebo napríklad v škole dôveruje učiteľ svojmu žiakovi. Predstavte, že ten učiteľ by mu povedal, ja ti verím, si nesmierne chytrý a talentovaný, tak chytrého žiaka som ešte nemal, ty dokážeš všetko, čo si zaumieníš a používal by to takzvané pri prednáškach nenápadne. Napríklad sa to volá posthypnotická sugestia. Všetci z vás, ako ste tu tým, že ste sem prišli, tak si odnesiete nesmierne množstvo bohatstva a poznania a iba ty vieš, kedy a ako to zúžitkuješ. A vôbec není podstatné. Vaše podvedomie to pekne zobere a v právnej situácii to použije. Takže to sú techniky, ktoré by sa mali učiť napríklad v rôznych oblastiach manažmentu, pedagogika, psychológia, komunikácia, ale aj rodičia do predmanželskej poradne by mali ísť, ako s tým bábätkom narábať, keď sa narodí, čo mu má povedať. Že mamina, keď ho napríklad kojí, mala by mať vypnutý mobil a pozerať mu do očí. Že koľko času partneri navzájom si venujú, keby som zobral za posledný rok, tak ako ste v tejto miestnosti, ste pozrali ľuďom, ktorí sú vám blízki, aspoň 10 minút do očí. Brat, sestra, partner. Najjednoduchšie techniky, ktoré používam, keď sa ma niekto pýta, je, pretože čo ak si viem vymeniť viac informácií tým, že sa niekomu pozriem do očí, ako keď napíšem 400 strán kníh, dám mu 8 linkov, 8 klikov, 2 manuály a poviem, že sa má naspamäť naučiť nejaké bohovské obchodné techniky. A keď sa spýtam, akú farbu má ten človek, s ktorým jednáš, ja potom som si nevšimol. Tak počkaj, tak tebe išlo o to, čo on bude robiť, alebo o tú bytosť od toho človeka, s ktorým sa máš stretávať. Akú hodnotu ty vlastne vyznávaš? Na kom ti vlastne záleží? Na generátore peňazí alebo na tom človeku ako takom? To sú tak milé a jednoduché metódy, že je to fakt veľmi zaujímavé. Ako dlho ste naposledy počúvali, alebo keď ste mladí vás rodičia, že ste plynule svojmu otcovi alebo mame rozprávali viac ako 10 minút niečo, ako cítite alebo ako žijete? Kedy naposledy sa otec, matka alebo partner nemal hodnotiaci postoj, len sa spýtal, rozprávaj, čo si zažil. Všetko, to je jedno, proste rozprávaj mi, čo si zažil, čo sa ti páči, alebo čo by si chcel. Väčšinou sú ľudia pod tlakom toho, že im niekto niekde, samozrejme vás sa to netýka, lebo vy toto všetko používate, ale sú ľudia vonku, ktorí objemom dát používajú niekoľkonásobne viac toho, čo by mali a čo im kto dáva, internet, informácie, rodičia známi, aj teraz je napríklad takáto forma humorná, že je tu prednáška. A ako by dostávate to, ako by to akože malo vyzerať. A keď zistíme, či náhodou, keď niekto veľa vypije, pol litra, liter, stále berie informácie cez tie tzv. Informačné vstupy,
Pretože máme základných 5 informačných vstupov, je vizuálny, niečo máme očami, auditívny, niečo počúvame, beží to na podvedomí, potom je tam kinestetický, sú to dotyky, vnemy, potom je tam olfaktorický a gustatorický. Tak väčšinou, keď niečo prijímam, tak je čas aj niečo povedať. Lenže 99% ľudí, ktorí pracujú v súčasnosti, sú zahltení tomu, že dostávajú viac ako to, čo môžu reprodukovať. Tak si predstavte, že vypíte liter vody a potom vás na vecko. To nepustia. Takto to vyzerá u mnohých ľudí. Oni vlastne by sa aj prejavili, nemajú na to priestor. Lebo pani učiteľka potrebuje tému, pedagogička odprednášať, sú tam osnovy, treba niečo dodržať, na tréningu to treba urobiť, doma treba mamina, aby vysvetlila, či má 10, či má školu, v partnerstve to proste beží, vo firme sú plány, treba si vysvetliť, čo všetko, aký máš na to názor, kde sa stretnutí, čo by si mal urobiť, akú školu naučil si sa. No, takže tak nejak. No tak ja som sa vám takto dostal a prišiel som k tej firme, som mal 21 rokov, vyskúšal som si asi 3 miesta, vlastne už uplynul čas. No, ono niekedy to takto aj v živote skončí, že ten človek sa až tak ponáhľa, chce toho veľa, že zrazu má 70, 80, zaklope kamarátka a povie, už je čas. A on povie, a ja som toho trošku ešte nestihol. Stephen Covey, jedný z najznámejších anglosaských koučov a veľmi uznávané, rešpektované autority, o ňom píšu ako o pôvodcovi toho moderného coachingu, má 3 veľmi, okrem tých 7 návykov, ten habits, tak hovorí, že jedna z prvých silných je, vždy máš voľbu. To je jeden z najsilnejších návykov. Akákoľvek situácia ťa postrehne, čokoľvek sa ti udeje v partnerskom živote, v podnikaní, v osobnom živote, v zdraví, vždy máš voľbu. Druhý návyk, veľmi silný, hovorí o tom, ak teda príjmaš voľbu, je v tvojej mysli schopnosť si predstaviť, ako to asi dopadne, ak tú voľbu vezmeš. To znamená, začni s myšlienkou na záver. On dokonca až hovorí v niektorých knihách, že predstav si, aký je tvoj nekrológ na vlastnom pohrebe. Teraz to trošku zjemnili v tých knižkách, lebo boli výčitky, že vyzerá to dosť morbidne a tí mladí to tak berú všelijako a to. Tak tam dali, že predstav si, že rekapituluješ ten život, keď príjmaš tieto voľby, tieto rozhodnutia. A tretí, jeden zo silných návykov, hovorí o tom, že vždy konaj v súlade so svojimi hodnotami, ktorým veríš a dôveruj. Pretože tie ťa vždy prevedú cez množstvo situácií, v ktorých sa nachádzaš. Takže len toľko, aspoň trošičku, ako to vyzerá, že keď začneš myšlienku na záver, tak si vieš veľmi rýchlo, lebo ľudská myseľ tak vie ísť dozadu, do minulosti, ako vie ísť dopredu, do budúcnosti. Len mnoho ľudí s tým pracuje pomerne málo. Väčšinou o minulosť je relatívne, ako to vlastne prebehlo s tou susedkou a s tou známou, lebo keď ste boli na party, na guláži, tak keby aj tu na táto prednáška, len povedzme, už aj toto sa stáva minulosťou postupne v tých sekundách. Keby ste šli vonku a mali ste napísať, ako to tu prebehlo a napísať len 10 viet, každý napíše iný príbeh. Takže vlastne existuje realita alebo minulosť. Každý filtruje zážitky, ktoré prežíva cez skúsenosti, ktorým je vystavený. Takže vlastne realita je taký humorný pojem, no, že čo je vlastne realita. Preto učím svojich ľudí, že áno, realita je taká, ktorú ty vytvoríš. A o tom je úspech. Takže ja som uveril, že môj otec, policajt, keď som mal 18 rokov, zomrel, a mamina predavačka, možno nemusí byť tá realita a tá cesta, po ktorej som išiel a všetci tí moji spolužiaci. A dneska je zaujímavé, ako to nádherne funguje. A keď stretávam ľudí, ktorí uverili, že je to ich ako keby osud, alebo proste akože sa to musí stať. Je také zaujímavé sledovať, aké sú dneska trendy v spoločnosti. Len trošku načrtnem, že sú také dva extrémy. Prvý je, totálne sa odovzdaj. My sa bavili, že sú rôzne teraz tie trendy a psychologické, náboženské a rôzne. Tak hovorí, úplne sa odovzdaj. Ja by som nazval ten štýl možno v Indii, že proste si v nejakej kaste, ležíš pri ceste a teraz nech sa stane, čo sa má stať, tak to je môj akože osud. A druhý extrém je, o všetkom rozhoduješ ty. Ja som tvorca. A medzi tým ten potenciometer posúvaš ty. Kde je vlastne miera toho, ktorá sa stane tvojou pravdou? To je dané, to sa nedá zmeniť. Áno, je to tak. Alebo ja som tvorca, všetko zmením. Áno, je to tak. To znamená, že pravda nie je von, pravda je vnútri.
A to je to, že viete, čo je najkrajším poznaním mnohých ľudí, keď dôjdu k nejakému bodu, ak to stihnú predtým, ako príde tá kamoška, že hľadajú, učia sa, vzdelávajú sa, študujú, furt niečo hľadajú a potom zistia, že to najväčšie bohatstvo nebolo von, ale bolo v nás. Len spoločnosť stále hovorí, že na to, aby si niečo získal, musíš akože niečo spoznať, niečo sa naučiť. Ale v skutočnosti najzákladnejšia úloha, ktorú každý z vás má, je spoznať samého seba. Kým si a akú schopnosť máš a čo všetko si schopný dosiahnuť. Lenže to sa neučí na školách. No naučí sa, aké je svetadiel, aká je dĺžka, aká je fyzika, kde sa stretnú dvaja ľudia, keď idú na bicykli do kopca, na Donovali a do Ružomberka, jeden ide 30-kou, druhý 40-kou, tak sú matematické vzorce, kto sa kde kedy stretne, akou rýchlosťou a keď má v ruksáku 4 kg a rýchlosť sa znižuje, to sa určite učí na stredných a vysokých školách. Toto všetko sa akože učí. Ale naučiť sa prežiť v prostredí, kde je vystavený 10 rôznym situáciám, zistiť, ktorá je v súlade s tvojou hodnotou a ktorá ťa privedie k tomu, čo ty chceš, to je zaujímavý kurz. Len ešte neviem, či také otvárajú niekedy, alebo či sa praktizujú. A či sa vôbec realizujú vo všeobecnosti pre všetkých, nie vybranú skupinu ľudí, za ktorú sa platí 10 000 eur. Lebo sú prednášky, za ktoré ja osobne som platil tisícky eur, aby som sa dozvedel niektorých pár informácií. Takže no a potom to prišla taká nádhera, bolo podnikanie pred deťmi a podnikanie po deťoch. Teda po tom, ako sa narodili. Pred deťmi to bolo, prosím vás, čo mi ty budeš vysvetľovať, nevieš, o čo ide. Prišli tam mamina na materskej, tak tej som vysvetlil, bol som pomerne iniciatívny, až by som povedal, bol veľmi agresívny a môžem to nazvať dneska to slovo, diskriminoval som ľudí, pretože som si myslel, že čo ty vieš. Keď chceš zarábať, je to tvoj problém, máš dieťa, proste budeš robiť 10 hodín denne, treba robiť stretnutia, rozhovory, makaj. Niekto povedal, mám školu a tak. Takže bolo tzv. To obdobie, kedy som si myslel, že ja akože tomu rozumiem. A ono to v skutočnosti bolo pomerne funkčné, kedy som ja tomu akože rozumel v tej prvej fáze. Len neviem, že ak by som zrátal, koľko ľudí za to obdobie, na akej energetickej úrovni bolo, to znamená možno 1000 stretnutí, ja som tomu rozumel, tak možno, že 950, 970 odišlo. A potom bolo obdobie ešte chvíľu s tým mojim najstarším synom, kde som ho ani nevidel, lebo som 10-12 hodín denne podnikal, lebo som si myslel, že to je cool, že keď proste buduješ firmu, treba robiť 10-12 hodín denne. To bolo také dosť vtipné, dneska sa nad tým usmievam. A neviem to posúdiť, či keby som to nerobil, či som v tom bode, kde som. Takže nespochybňujem moju cestu, iba sa pýtam, či keby ste sa ma dneska spýtali, ako by som koučoval lídra dnes, tak by som sa ho spýtal, akú cenu chceš za to zaplatiť. Chceš zaplatiť cenu 12 hodín denne 10 rokov? Ak je to pre teba cool, tak ti dám iný recept, ako vtedy, ak chceš zaplatiť cenu 2 hodiny denne, zábava, radosť a vzťahy. Pretože v skutočnosti väčšina lídrov, ktorí došlo do nejakého bodu, hovoria, umenie nie je dosiahnuť v jednej oblasti úspech. Mať vynikajúci vzťah, byť dobrý otec, byť dobrý syn, zarobiť veľa peňazí, mať nové auto, byť líder, byť v kariér na prvom mieste, ale podľa mňa osobne je to o schopnosti harmonicky a kompaktne zladiť tieto role. Pretože na čo je rola syna, ktorý nevidel vlastnú mamu, ktorá za posledných 10 rokov potrebovala aspoň raz pomôcť, alebo keď nič, tak aspoň jej pozrieť, ako tie tekvice pestuje. Len jej povedať, mami, to si fakt vypestovala? Rozumiete? A vy môžete takých 400 tekvíc doniesť na záhradku, obložiť celú záhradku tekvicami, so sadeničkami. Je zaujímavé rola rodiča, kedy naposledy objal syna, ktorý má 15 rokov a najviac očakáva podporu a to, že je pre neho dôležitý. Ale on už mal 4 pokále a hviezdil niekde, že mu tlieskalo 2000 ľudí. Ale v role otca neobjal syna. Takže čo, dáme mu známku, akože je boss? Kedy naposledy ocenil činnosť manželky pri 3 deťoch, kedy umyl riad s tým, že sa zabával na tom a zahral sa s fertuškou na manželku a jej doprial ten požitok, že 10 hodín si proste vegeti a len tak proste si povedal, že vieš čo, ja si to proste vyskúšam, aby som, tak zrazu by úplne inak vnímal realitu. Takže ja si myslím, že najväčšia reality show je schopnosť pochopiť, že my sme tvorcovia tej reality show. A môže byť rôzna, môže byť ako nesmierne pesimistická. Ešte je to kruté, je to ťažké. Dám tam veľké prekážky. Môže to byť optimistické a humorné. Môže to byť s nasadením. Ale uvedomuje si, že ty si robíš ten plán
Samozrejme, okolnosti môžu byť, že dneska trochu prší, no tak v tej ceste vyťahneš dážnik. A dneska svieti slnko, no tak tam nepôjdeš kožuchu. Dobre, priznávam, okolnosti majú určitý vplyv. Ale režisér sa vždycky nejak zariadí, ako teraz, ktorá kamera, na ktorú stranu, čo striháš. A nakoniec sa to aj tak dá zostrihať a pustiť von. Tak ako to ja teraz robím. Ja aj tak môžem povedať od bodu A do bodu B. A ja rozhodnem o tom, čo pustím von. Ale hlavné je, že som ten, kto to mal v rukách. No. Takže takto nejak. No a potom tie detičky a teraz ten najmenší, tak s tým je to veľká zábava. A potom je aj pekné zistiť, že na začiatku idú za vami ľudia, ktorých ťahajú peniaze, ale zistujem, že čím ďalej vás nasledujú ľudia za to, ako žijete, kým ste a aký v skutočnosti ste. Nie to, čo im prezentujete navonok, pretože dneska internet, všetky zdroje a ľudia sú tak chytrí, že veľmi rýchlo si vedia preveriť, či to, čo niekde rozprávaš, je realita, alebo je to fikcia. Takže moja rada, keď sa niekto spýta, že čo by mal robiť ako prvé, you go first. Vôbec nemusíš v tej chvíli ešte vidieť výsledky. Totižto výsledky sa nedostavujú za 2 hodiny, za 2 týždne, možno, že u niekoho. Takže moja veľká rada, buď najprv takým človekom, o akom snívaš sám, a potom to začni školiť a vysvetľovať to iným. A ľudia ťa budú nasledovať nie preto, že si nejaký boss, ale preto, že sa im páči život, ktorý vedieš. No, to sú také tie nádherné témy aj pre mladých a tak. Viete, koľko mladých ľudí, tak ako ste tu, túži potom, aby mali životnú cestu, niečo, čomu by uverili. Viete, ako tí ľudia hľadajú a tie inzeráty a tie žiadosti a chodia na tie pohovory a furt niečo akože hľadajú. Je nesmierne množstvo ľudí, ktorí niečo chcú. No len potom je aj veľa firiem, ktoré tiež niečo chcú. A problém je v tom, že tí mladí niekedy vedia príliš dobre, čo chcú, len ten manažer, čo tam sedí, vie, že keby to príliš pustil na úzdu, tak možno by tam nebol dlho. Takže to sú potom také tie moderné akoby situácie v tých firmách, keď sa zaoberám aj so šéfami firiem a teraz koučujeme to a pýtam sa, kedy si naposledy pustil mladého človeka na tové kreslo a nehal si ho pár dní riadiť firmu. Tak by ste videli tie pohľady. Akú firmu? No tvoju firmu, no akú asi by si chce, keď sa pýtaš, ako máš koučovať ľudí. Čo by urobil on? A to je tá odvaha robiť rozhodnutia, ktoré väčšina ľudí neurobí. A kto má odvahu na to, musí ale si uvedomiť, že je to predsa reality show. A tí, čo sa vedia v živote zabávať a vedia ako keby akceptovať, že to nie je až také vážne, ako to navonok vyzerá tá situácia. Dobre, niekomu tomu zobrali auto a ten zarobil 100 000 a ten zase menej. Tak ono je to o tom, do akej miery si uvedomuješ, že v podstate to nie je až tak vážne. Takže tých tém by sa dalo veľmi veľa. A potom ešte firma, že prečo firma, aspoň niekoľko vec? No pretože ma naučili jednu vec. Človek ako taký môže byť akokoľvek skonštruovaný, no najviac vždycky dokázali tí ľudia, ktorí dokázali zorganizovať tých iných. A vedeli im dať nie nástroje do rúk, to je ten príbeh z tej knižky. Ak chceš viesť firmu a niečo v živote dokázať, nenauč ľudí, ako sa stavajú ľudia. Ľudia sú príliš chytrí a na YouTube je všetko. A ako sa opravuje Mercedes. Ale ukáž im, že čo sa stane a čo je v tých šírých dielavách, ak by náhodou tú loď postavili. Ja vám garantujem, že to postavia. Ja mám syna, ktorý teraz tú matiku na primáčky ide a teraz ja som s ním riešil nejaké príklady, ktorým som ani ja nerozumel. Hovorím, Samko, tak zaplatíme nejakú doučovateľku, aby sme to akože nejak spoločne zvládli. A ja som mu začal hľadať po internete doučovateľku a on za chvíľu prišiel na YouTube proste video, kde pani učiteľka 45 minút vysvetľuje ešte ako pre mňa, že ako sa ten príklad ráta. Dneska sú také zdroje, ktoré slúžia k tomu, aby ste žili život podľa svojich predstav, o ktorých sa pred 10 rokmi ani nesnívalo. Dneska si vie mladý človek na YouTube kdekoľvek siahnuť toľko zdrojových informácií, len je veľmi dôležité vedieť, čo je zdrojová informácia, čo je informácia odpútajúca pozornosť. Takže odozdávam slovo a ďakujem za pozornosť. Tak ja ďakujem veľmi pekne, teraz sa posadíme. Áno. Ja by som teraz položil v mene vlastne divákov zo pár otázok. Ja som ešte zabudol povedať k tým lístočkom, ktoré ste dostali.
Poprosím vás, keby ste tam napísali, samozrejme tí, ktorí by ste chceli byť informovaní o ďalších aktivitách, napíšte nám tam prosím vás čitateľne mailík, nebudú vám tam chodiť žiadne nejaké reklamy, hej, na práce prášky, nič také. Bude tam len zase nejaký ďalší host, ďalšie aktivity, nakoľko každý týždeň na tejto fakulte robívame kluby, ktoré sú v menších priestoroch, tiež rôzni zaujímaví hostia, zaujímavé témy, budete o nich informovaní. Takže poprosím čitateľne. A ja by som teraz začal hneď s prvou otázkou. Skôr než sa dostaneme, dosť možné, že tam natrafím na to, mňa zaujíma to, tak využijem túto možnosť. Na tvojej ceste, z bodu A do bodu B, keď to takto môžeme povedať, ktorá chvíľa, alebo ktoré chvíle, ktoré momenty boli také, že mal si to chuť zabaliť, ak samozrejme také boli. Vieš si spomenúť, a kde napríklad si čerpal zdroj vlastne tej sily ísť ďalej, alebo čo ti pomohlo preklenúť ťažké obdobie? Tým, že ja som taký veľký optimista, tak ja nejak tie čierne body vymazávam. Určite boli, no nemám ich tak nejak zreteľne zaznamenané, že by som sa nejak zapodieval nimi, pretože myslím si, že málo ktorý úspešný človek ich má na tej osi, v tom vizuálnom kanáli nejak veľkosť viditeľné, čo sa akože nepodarilo. To aj veľa ľudí v živote, ktorí majú pomerne dobrý život, a keď sa ich spýtate, čo sa v živote akože nevydarilo, tak povedia, vieš čo, vlastne mne sa všetko vydarilo. Takže to bola taká prvá vec. No a druhá, ja si myslím, že mal som veľmi veľa vecí takých, ktoré mi nahrávali do kariet. A jedna z najväčších bola úžasní ľudia, s ktorými som sa stretával, pretože ja som sa presťahoval z dediny na Liptove, z Horného Liptova do mesta. Nemal som tam žiadne vzťahy, takže som akoby odtrhol sa od vplyvu všetkých tých kamarátov, ktorí by do toho mohli moc kafrať, že toto je blbosť a to mi nechceš povedať, že to takto funguje a to ti kto povedal. Takže ja som ako keby tie večerné debaty mal nenápadne odstrihnuté. Ja som sa presťahoval za manželkou do Ružomberka a tam som nikoho nepoznal, len ju a prácu, aj rodičov. No a bývali sme u nich v byte, takže ja som sa skôr venoval tomu, aby som teda sa venoval iným aktivitám. Aby som v tom byte, viete, do chladničky teda otvorí tie dvere a teraz som si dal nejaký pomaranč. A tak, tí mladí to poznajú, keď nie, tak ja im prajem, aby to netrvalo dlho. No a takže bolo tam veľa vecí, no najdôležitejšiu ja pokladám, že vždy som mal pred sebou lídrov, ktorých som videl ako vzor, ako keby svetlo na konci tunela, že aj keď sa niekedy vzdialilo to svetlo, takže ako keby som ho videl trošku menej a potom zrazu som cítil aj to teplo a tie prednášky a kolektív, vždy som mal pred sebou tú víziu a veril som, že sa to dá dokázať. A na druhej strane tým, že ma naučili budovať tím, tak keď náhodou už k tomu svetlu bolo ďaleko, tak som mal za sebou kolegov, ktorí povedali, pohni sa, nezdržuj tu. Proste vidíš, že nám odchádzajú dopredu. Takže to bola pre mňa taká veľmi, veľmi zaujímavá vec, že mal som ľudí za sebou veľmi šikovných a mám, ktorí, keď náhodou by som ja mal takúto tendenciu, tak sú stále za mňou a potom vynikajúcich ľudí predo mňou. Vzhľadom na množstvo otázok a obmedzený čas. Bude krátky, stručný. Budeme, áno, veľmi stručne. Dobre. Ja by som ešte jednu Pristúpime k aktu. Áno, spomínal si vlastne, keď si definuješ cieľe, alebo vôbec taká rada pri definícii cieľov, si hovoril, že je to potrebné nejakým spôsobom spojiť s hodnotami. A aké sú tvoje hodnoty? Ako by si definoval tvoje hodnoty? Ja som mal na to aj nejaké fotky. No jedna z najväčších, keď som sa raz pýtal toho pána, ktorý bol úžasný a už teraz sa menej stretávame školiteľ, tak ja som sa ho spýtal, že počúvajte, že ja by som, mňa to tak ako aj trošku tá motivácia opúšťa a on mi vtedy povedal, viete čo, pán Šíra, ja vám to poviem asi takto. Máte deti? A áno, vtedy bol ten syn najmenší, mal možno nejaký rok, tak on povedal, viete čo, ja vám to vysvetlím takto, ono vám to dôjde. Takže nedal mi konkrétnu odpoveď, ale poslal ma, že večer, keď bude to malé zaspávať, bábätko alebo spí, tak moja rada je večer si zapnite tú lampičku, puk, posviete si, aby to nesvietilo do očí a pozerajte sa 10 minút na to bábätko. Ak vám to nedôjde, žiadny kauč vám to už nevysvetlí. A poslal ma preč. Rozumiete, normálne mi dal takúto jednoduchú debatu, že aby som si lampičku kúpil, aby mi to došlo, možno, že by chcel naznačiť, aby som si to do očí pustil. A že aby som si to len pustil a že pozeral sa 10 minút a že ono by mi to malo dôjsť. A mne vám to došlo po 2 minútach. Takže hneď som si tie hodnoty zoradil a vyjasnil, že prečo som tu asi a čo to bábätko a kto sa asi má o to postarať v tej chvíli a či sa o moji rodičia. Takže takto to asi nabehlo na tie princípy. Dobre, a ideme veľmi stručne. Lebo ešte z tohto množstva otázok... Budem len áno alebo nie, alebo možno.
Práve, že sú to otvorené otázky a ešte vlastne z tejto strany nám príde množstvo otázok, takže bude toho veľa. Takže... Ja som nezvyknutý takto intenzívne pracovať, počúvajte, to som vo vysokej záťaži. Áno, skúsime to zipovať. Bežne som v podstate pokojnejšom režime. Takže čo musí spraviť človek ako prvé, keď chce podnikať? Chcieť. Aký najúčinnejší spôsob na debordelizáciu hlavy považujete za najúčinnejší? Ďakujem, Jara. No, asi, kto má deti, tak detičky. Pozerať sa, ako sa hrajú, ako reagujú a keď náhodou nestíhate snímať, ako reagujú, lebo niekto až tak robí biznis, že stále preč, tak tá lampička večer je užitočná. Ako dokázať preprogramovať ciele a zmeniť ich na nové? No tak na to sú tie techniky, tých 21 dní, to opakovanie, na to sú mnohé, také by som povedal, že metódy, no jedna z nich určite s tým vedomím nemá nič spoločné. Takže preprogramovať svoje myslenie musí byť síce vedomá činnosť, ako keď napríklad niekto chodí do posilky alebo cvičí. Takže na to je veľmi veľa zdrojov, ako sa to dá získať. K čomu smerujete svoje deti? K slobode a k tomu, že všetko je možné. A hlavne, že keď sa čokoľvek stane, tak majú všetko na to, aby si splnili svoje sny. Takže keby náhodou prišla aj skôr tá kamoška, tak aby sa len zasmiali a vedeli vzlietnúť z hniezda. Mali ste podporu v rodine k svojmu vývoju? Ak nie, myslíte si, že by ste bez podpory sa dostali tam, kde ste teraz? Respektíve, čo by ste spravili inak, ak by ste podporu nemali? Ďakujem. Toto je nádhera. No ja som mal takú podporu, že mama mi povedala, nič ti nedám, ani tenisky ti nekúpim, takže ja som od 15 chodil na družstvo robiť, to bola maximálna podpora. A potom, keď som začal robiť neskôr, tak som začal pracovať a manželka povedala, počúvaj ma, tak si nájdi normálnu robotu, lebo sa prvý porok akože podnikanie som neuživil nikoho, ešte som vybral výplatu, takže som mal maximálnu podporu v tom, že a dosť. A dosť. Tak mi to zase došlo pomerne rýchlo. Takže z každej strany sa to na mňa hrnulo. A zistil som, že asi to teda bude na mne, no. No a ak by si nemal tú podporu v rodine, myslíš si, že by si dosiahol... Ja to proste na niektoré veci neviem odpovedať, lebo oni sa stali tak za sebou a bolo tam tak veľa okolností, ktoré na to vplývali, že myslím si, že to, že som tu, je výsledkom všetkých tých okolností, udalostí a situácií, ktoré ma postrehli a nedefinoval by som ich ako zlé alebo dobré, lebo to je stav mysle, že hodnotíme, či to svetlo je dobré alebo zlé, deň je dobrý alebo zlý. Nazval, že každý z nás je produktom všetkých okolností a situácií, ktorý do tejto chvíli zažil a z toho bodu reagujete. Keďže si spomínal, že pracuješ v OFAB, aký máš názor na kvalitu finančných služieb na Slovensku a ako si myslíš, že tej kvalite prispieva tvoja firma? Ja si myslím, že každá spoločnosť má takých politikov, aký si zaslúži. Totižto kvalitu poradenstva neurčujú poradcovia, ale klienti podľa toho, čo vyžadujú. Takže ja by som povedal, že každá krajina, každá spoločnosť, každá škola, každý národ má presne to, čo má mať v tej chvíli. Pretože povedomie politikov nevolia politici, ale ľudia. Takže kvalitu politikov alebo kvalitu poradcov nedefinujú poradcovia, ale ľudia, ktorí očakávajú služby. Ale tak to patrí aj v športe, aj v učení, aj vo všetkých veciach. Takže ja si myslím, že je zodpovedajúce tomu, aký je mentálny stav trhu a všetkých ľudí, ktorí sa na tom podieľajú. A ja sa na tom zabávam veľmi. Ja sa na tom zabávam, na tých klientoch a na tom všetkom, ako to je. No, je to tá reality show. Aké knihy odporúčate, ak chcem byť dobrý rečník a vytvoriť si u ľudí dobrý imič? No, to je veľká sranda, že ja by som povedal tak, žiadna kniha nespôsobí to, kým si to neskúsiš sám. Čítať, ako sa balia baby, čítať, ako sa pláva, čítať o čomkoľvek je nesmierne vzrušujúce, lebo to máš v tej mysli. Ale až keď sa postavíš na pódium a pozrieš sa do očí 200 ľudí, 300 ľudia reflektorom, tak zažiješ školu, ktorá to zrýchli asi 100-krát. Takže na začiatku som ja ani nestihol čítať prvých 10 rokov, lebo ja som 10 hodín denne robil. Takže musím sa priznať, že mi ušlo tá prvá fáza čítania, lebo mi povedali, keď chceš niečo dokázať, musíš robiť. No, takže nejaká konkrétna, ktorá by som akože vyzdvihol na všetky tými ostatnými, priznám sa, nemám. Je ich veľa a veľa, ja skôr ako knihy mám audioknihy, mám ich rád, počúvam ich večer a tak, takže čerpám veľa teraz z internetu, z rôznych prednášok, v rôznych jazykoch, je to veľká zábava.
Ako vedete svojich ľudí k úspechu? No, najlepšie ich neviesť. Lebo môj úspech ešte neznamená, že to je to, kde chcú ísť oni. Takže moja rada, najlepšie ľudí viesť tak, že ich nevediete, pretože väčšina z nich každý vie, čo chce. Takže skôr im vytváram prostredie, aby si to zrealizovali sami. Bola aj fáza, keď som ich viedol a vtedy som sa hrozne narobil. A potom som zistil, či neexistuje iná metóda a ja som vám na to prišiel, že je. Že dovol ľuďom, aby si tie svoje sny realizovali sami a moc sa im do toho nestaraj. A ja som vám prišiel na to, že tí ľudia sú chytrí. Takže ako vieš ľudí? Nevediem. Preto, keď sa ma veľa ľudí pýta, prečo toľko neškolíš? Lebo na úrovni podvedomia, kto veľa trénuje svojich ľudí, tak im sugerováva, že ešte toho dosť nevedia. Preto firma, ktorá platí moc školiteľov a trénerov, nepriamo vytvára podvedomie, že sú nedostatočne chytrí, aby to dokázali. Takže to by sme si zase nejaký inú tému dali na to, vzdelávanie a tréningy a účinok na podvedomie ľudí. Rodič, ktorý hovorí synovi, aby sa veľa učil, aby sa mal dobre a zarobil, nepriamo sugerováva, že vlastne on ešte není hoden toho, aby zarábal a mal sa dobre. Takže to by sme niekedy prebrali to školstvo u nás a tak. Ako zaujať človeka? Ako zaujať človeka, zamestnanca, študenta, ktorí majú obmedzujúce presvedčenia, že existujú možnosti, ako naozaj môžu mať všetko to, čo si dokážu predstaviť a dať tomu šancu. Podpis Iveta Žigová. No, Ivetka, ono je to takto. Už samotná otázka z pohľadu energie hovorí o tom, že sa skôr pýtame na tých, ktorí nechcú. To znamená, z pohľadu cez otázky krásne sa koučujú ľudia. Takže ako náhle by sa Ivetka začala pýtať, ako viesť ľudí, ktorí chcú, tak ich by ich bolo viac. To znamená, ten zákon funguje tak, ak niekto nadáva v spoločnosti, že muži sú takí a ženy sú také, tak čo si myslí, že stretne na druhý deň? Ak niekto hovorí, dneska sa nedá dať na Slovensku práca, čo by čakal, keď ide na výberové konanie? To znamená, v samotných otázkach, keď koučujem ľudí, tak najprv poviem, aké otázky by ťa zaujímali. A podľa toho, na čo sa ľudia pýtajú, mi je jasné, na čím najviac rozmýšľajú. A na to, na čo najviac rozmýšľajú, toho im najviac v hlave rastie. Keď sú dve rastlinky a jedna hovorí o tom, že je málo ľudí a ja ju polievam svojou pozornosťou, tak logicky je bujnejšia ako tá, ktoré nevenujem pozornosť. Takže viac sa zaoberám ľuďmi, ktorí chcú. Je to také jednoduché pomerne. No. Čo považujete... A ich je dosť, ale aby ste boli všetci pokojní, je ich dosť. Čo považujete z hľadiska NLP za najdôležitejšie, na čo sa prioritne zamerať? To sú také, ja som pomerne taký globálny typ intuitívny a to, co sú pomerne racionálne veci, ktorých by som ja mal akože vypichnúť nejakú jednu vetu alebo nejakú ako zázračný bod, ktorý by to akože osvietil celé. Ja proste si ten život užívam, absolvujem tie vzdelávanie, vychutnávam si všetko, čo je a ja vlastne ani neviem, z čoho som si čo zobral, lebo to podvedome používam, tak ako športovec, ktorý trénuje, tak on vlastne nevie, ktorý sval kedy zapojil v ktorom bode. Takže ja keď koučujem ľudí, tak nemám, že príručka 4, odsek 2, otázka 3, ako sa máš? Proste nie je u mňa tá komunikácia ako v tom vzťahu, že teraz sa mladý učí ako s tým dievčaťom na tej diskotéke a teraz povie podľa úsmevu 4, ju povieš teda, nevideli sme sa niekde. Hej, proste je mi ľúto, no podľa mňa, aspoň z môjho pohľadu, život nefunguje tak, že na to, aby som niečo dokázal robiť intuitívne zo srdca, ako keby sme sa matke spýtali, pani, idete, čakáte malé bábätko, ja by som vás poprosil, ktorý bod, keď sa narodí, budete pokladať za dôležitý a čo urobíte ako prvé, druhé, tretie v poradí? Teraz tá mamina na ňu pozerá. No ja neviem, či sa najprv vykecká, alebo vykadí, alebo bude sa smiať. A ja vlastne ani neviem, ako budem reagovať. Niekedy, ale toto svokra to vie lepšie, to je jasné. Takže takto voľne by som to ja vnímal. No. Prišli ste do bodu B, alebo aký je, alebo bol váš cieľ? Mňa stále fascinuje to, že podľa mňa ten z bodu A do bodu B je tak trošku ako keby narušenie toho princípu prítomného okamihu, kde neexistuje žiadny bod, len prítomnosť. Takže keď sa ja ráno zobudzam, tak ja som vlastne v A a B. Ja keď som dneska tu, tak som v A a B. Ja by som ako medzi tým nemal tú úsečku s tou vzdialenosťou. Podľa mňa je to jeden bod A, B. Alebo je to obrovská úsečka, kde tie A, B stále je milióny bodov A, B, A, B. Pretože podľa mňa toto skončí a vznikne úplne iná interakcia, pretože sme sa stretli v tejto miestnosti od vás. Budú tu reakcie, akékoľvek, vždy ich príjmam s láskou, lebo vaša reakcia
je niečo podobné, ako keď chcete dať niekomu darček. Ostane vám, lebo je to váš darček, ak ju ten druhý nepríjme. Takže podľa mňa je to také, zase tam vyžaduje nejaké čísla, nejaké fakty a na toto ja mám úžasných ľudí okolo seba, ktorí to všetko rátajú. Takže tá otázka je podľa mňa dobrá, len ja ju mám tak trošku akože bezčíselne. Možno ináč povedané, máš nejak zadefinovaný cieľ, ktorý by si nám mohol prezradiť, aký je? Proste taký, ja ten cieľ mám, samozrejme, že také tie v tom akože vision board a čo by som a tak, len sa mi to niekedy stane, že keď si ten cieľ zadefinujete a potom na nemyslíte a užívate si tú prítomnosť, ono to k vám pribehne skôr. To je to, čo sa často učí v manažmente, že zadefinuj si, čo chceš, potom to voláte zabal, pošli to dolu vodou, alebo daj to kamarátovi do tašky, alebo to skry niekde do vecí, že to nenájdeš a o 10 rokov to vypereš a teraz zistíš, je tu ten lístok. Je tu to, čo som chcel. Takže niekedy je dobre zadefinovať si cieľ, len ak si príliš definuje niekto ciele, nevšíma si radosti na ceste. To je ako toho alchymistu Paulo Coelho z tej knižky, že on mu nakvapkal mu ten olej a povedal, chod sa pozrieť, čo tu všetko máš. Tak on mal tie ciele, lebo musel mať auto, byt a teraz sa sústrediť na to BMWčko, aby to všetko stihol. Obišiel ten hrad a on vraví, čo si videl? A nič. No, ale mám ten olej. Tak povedal, no to je super paráda, takže teraz si všímaj to okolo. Teraz on to obehol a povedal, čo to máš? No videl som krásne obrazy, a kde máš olej? Nikde. Docapať, zase nič. Takže môj názor je o schopnosti vnímať rovnako to, po čom túžiš a užívať si chvíľu, v ktorej sa nachádzaš. Pretože ak si so svojou mamou, tak je predsa nezmysel, aby si písal a myslel na to, ako niekto povie, že vizualizuj si to, čo chceš. Tak mama alebo manželka, partnerka ti niečo hovorí, ty by si jej mal pozerať do očí a on myslí na to, že by si chcel kúpiť auto a že to si to vizualizuje. Rozumiete, mu to tam chodí. A toto je taká trojotázka, tak začnem s prvou. Mohli by ste vysvetliť princíp MLM? No to práve nie. Ja tomu nerozumiem. Proste zase to je tá pragmatická otázka. Proste mne povedali, nemáš peniaze, chceš vybudovať firmu, zavolaj pár kamošov, bude ti s nimi dobre, pomôž ľuďom okolo a ostatok sa nestaraj, lebo ty nemáš robiť na systéme, ale v systéme. Takže ja, ak mám byť úprimný, je mi ľúto, no toto není téma, ktorej by som vám ja nejak ako odborne pomohol, ale učí sa to na vysokých školách Harvard, Oxford a sú aj témy, ktoré diplomovky na to robí, takže sú napríklad aj francízy rozobrať, takže ak by niekto akože chcel túto tému rozobrať, podobne keby do nejakých diplomov išiel, tak podľa mňa je zo pár študentov, ktorí sa už tým zaoberali. Mne to skôr generuje pasívny príjem, radosť a pohodu. O tom by som vám vedel rozprávať, ale o nejakých technických parametroch asi nie. Tu je práve ten technický parameter, ako funguje to delenie peňazí, to bola tá druhá otázka. Podľa mňa dobre, no. Čo vám budem hovoriť, no. Proste, mám vám klamať, alebo hrať sa na nejakého dôležitého? Podľa mňa super. No a prečo niektoré banky dajú za otvorenie účtu peniaze svojim klientom a iné nič? Bože, ja ani neviem. Ja si myslím, že tí ľudia majú vždy toľko peňazí a majú presne také banky, ako si zaslúžia, tak ako s partnermi. On povie, moja žena je taká, alebo hen taká, môj muž je taký, alebo taký, a moje deti sú modroké, zelenooké, a môj profesor je taký, alebo hen taký, a vrem, počujem ma. A nie je náhodou presne taký, akého si zaslúžiš? Takže často to moje poradenstvo nezačína o tom, že rozoberám, aké sú banky, aký je svet von, ale aký je jeho pohľad na to. Pretože ak niekto príde ku mne a klient začne nadávať na všetko okolo, tak totiž toto sa netýka bank, ale jeho postoja. To mi je ľúto. No. A banky sú zase len produktom toho, čo tí ľudia na Slovensku a zahraničí dovolia. Takže ak väčšina ľudí s radosťou akceptuje, že banky kasírujú takéto objemy peňazí, tak to není preto, že by tie banky to chceli, ale preto, že im to majorita umožňuje. Takže tá odpoveď je možno zase niekde inde. No. Je to také zase srandovné. Túto otázku som si musel dvakrát prečítať, aby som pochopil. Tak to ani nedávajme, poďme ďalej. Ale je zaujímavá. Je zaujímavá. Je v poriadku, že závisť a vôľa potom, aby mi bolo čo závidieť, je súčasťou motivácie na dosiahnutie cieľu? Dám ešte raz? Nie, ja vám chcem zase len pozorujte, akým smerom plynú otázky. Keby tam bola otázka, je dobré, ak radosť a povzbudenie podpora je motivačná? Rozumiete, kde ide podpora ľudí, keď ich koučujem? Že väčšina ľudí sa pýta na to, čo akože nejde, nefunguje, trh je aký, ľudia nechcú, není dobrý. To znamená, oni svoju pozornosť dávajú tam, kde podporujú kaktus a chcú ružu.
Takže starajú sa o kaktus a vo vision boarde majú ružu, ktorú nikto nezalieva. Tak ako mám kaučovať človeka, ktorý chce ružu a pýta sa na kaktus? A vidím, že ruža vedne. Je to také, ako by som to vysvetlil? No. Rodič sa pýta, ako donútiť, aby sa jeho syn učil. Jeho syn donesie na základe jeho výchovy 9 petiek zo školy a 1 jednotku. A on namiesto toho, na základe jeho správania a možno čiastočne okolia, ho má chváliť za tú jednotku a hodinu rozoberať, že doniesol jednotku a povedať, počúvaj ma, tých 5 petiek, to si musel byť boss, to si ako dokázal, 9 petiek a 1 jednotku. A motivovať ho, že tým 9 peťkám venuje 5 minút a tej jednotke hodinu, tak on mu vysvetľuje, že čo si to dovolil a čo z teba bude. Takže to je zakorenené v tej spoločnosti, pýtať sa na to, ako to nejde a dávať pozornosť na to, čo nie je dobré. Ale to je, vidíte teraz len tie všetci kauzy a tak, je to veľká zábava, ako jednoducho sa dá manipulovať ľudskou pozornosťou. A ak na to tí ľudia pristanú, tí dole, tie ovečky, že proste zahrkocajú, tu je pastvinka a oni tam rýchlo pobežkajú, tak to sa proste učí, to sa budete učiť neskôr, ako sa manipuluje verejnou mienkou a ako tí ľudia to pekne nasledujú. Ale to je zase pokračovanie, to niekedy si môžeme. Takže to je zase moja rada k tomu, že kde dávaš pozor, na čo sa ma pýtaš. On sa ma pýta, počúvaj, kratučko zase. Prišiel ku mne chlap, ktorý, ma to tak ako zaujíma tieto veci, že príde chlap, ktorý nemá akože dobrý vzťah so ženou, tak som mu vysvetlil, to je proste paráda, on sa ma pýta na to, že ona nie je dobrá, tak majú 2 malé deti a že on by to chce zlepšiť. A ja som tak mi vysvetlil, ako je, ona to nechápe, ako to všetko v tom vzťahu, ako on akože je chytrý, ako jemu to akože dochádza. Tak som ho počúval, on som ho stopal, hovorím, dobre, tak počúvaj, ak to chceš urobiť, tak mi napíš 30 pozitív na tej žene, lebo asi keď máte 2 malé bábetka, tak asi si niekedy na nej videl tie dobré veci, nie? Asi ich prevel, lebo to sú tie, mami, ja ho milujem. On je jediný, on má všetko ideálne. No ale som ukázal, aby postojivo napísal, čo na tej žene, s ktorou má 2 nádherné deti, mi napísal tie parametre, on nevedel, čo tam má napísať. No, takže tá žena s tým vlastne nemá nič spoločné. On v určitej chvíli si začal všímať veci, ktoré mu to znepríjemnili. To nebola vec tej ženy. A potom tá žena musela urobiť všetko preto, aby potvrdila tú jeho pravdu. Čo mala ona robiť? Je to paráda, no. Práca s tými ľuďmi je nesmierne vzrušujúca, zaujímavá vec. Prečo OFAB? Ja ani neviem, ako keby sa spýtali, prečo Táňa. To je moja manželka. Proste také otázky, no tak som ju stretol, keď mala 16 a som si povedal, proste je to ona. A to OFAB ma stretlo, keď som túžil po niečom a jednoducho mi ukázali, ako sa dá žiť. A proste ja mám rád lojalitu, vernosť a férovosť. Ja zase nemám na to nejakú takú praktickú, že by som teraz ako sa nadýchola. Tak bolo to preto, že to malo výšku, váhu, bolo tam veľa peňazí, Kariplan teraz ponúkli mi peniaze a teraz Bepro a niečo. To proste tam nie je. Jednoducho, prečo miluješ tú ženu a prečo miluješ toho chlapa, alebo je taký, aký? Ja neviem, tak niekto je širší, niekto uši a proste je tam láska. No, tak ja som sa takto proste, doviedli ma, ja neviem, keby možno nejaký izoterik, no tak ťa to tam doviedlo. No ja neviem, čo ma tam doviedlo. Mňa tam zavolal pán inžinier Molnár na prednášku, som si tam sadol a tam mi to ťuklo. Pomerne racionálne, no. Ako sa pasujete s pomerne negatívnym menom OFAB? Všimnite si tie otázky ako plynú. Není to paráda. Není to proste radosť, že už samotné tie otázky sú fascinujúce. Ako sa pasujete s tým, že 4 Slováci zo 4,5 miliónov vykradli v Rakúsku banku? A čo tie matky, ktoré každý deň chodia do práce a otcovia v baniach a v práci a makajú a starajú sa o deti? Nie, my sa budeme baviť o tých 2 Slovákov v Rakúsku, čo vykradli tú banku. A o 2, čo berú drogy. A dáme na to akože seminár večerný a talk show. Lebo je to väčšie, je to zábavnejšie proste jednoducho, je to paráda. Tak čo vám mám povedať? Keby sme sa teraz spýtali, ako vnímam každého z vás to, čo ste urobili doteraz a koľko ste z toho urobili dobrého alebo zlého, tak s každým by sme mohli to takto rozobrať. Proste žijeme v spoločnosti ľudí a Slovensko to nie je konkrétny človek. Európa nie je konkrétny človek. Firma to nie je konkrétny človek. To je spoločenstvo ľudí, kde firma vždy len zodpovedá tomu, akí ľudia v tej spoločnosti žijú. Takže ja neviem definovať pocit niekoho, kto je nespokojný, keď 18 rokov robím. Proste ako to mám vysvetliť? Tohto by som sa spýtal, nech mi nájde 10 príkladov pozitívnych reakcií z OFAB a potom by som s ním dal debatu.
Tu sú vlastne dve otázočky, ktoré vlastne už boli povedané v rozhovorí. A posledná vlastne, že aké máš výsledky? Predpokladám, že asi vo firme, skúsme. No to je také zaujímavé, som sa bál, že v čom? No. Že či teda manželke by som sa spýtal, alebo čo? Alebo v behu, lebo chodím aj behávať. No to je práve zase tá akoby relatívna odpoveď, že čo znamená mať výsledky. Napríklad, ak niekto má krásne harmonickú rodinu a není práve na nejakom poste, teší sa, veľa cestuje, stačí mu menej, aby si užil, proste plní si životné sny. Je akože ten výsledok nie dostatočne dobrý, ako keď niekto jazdí na novom luxusnom aute? Ako by ste zhodnotili, keby sa niekto spýtal matky, aké máš výsledky? Otca, aké máš výsledky? Je možné na túto otázku odpovedať, to sa v psychológii volá generalizovanie. Je možné zaujať postoj, v ktorom sa odpovedá jednoznačne za všetkých. Ja si proste ten život užívam. A moje životné poslanie a poslanie vo firme je, aby ľudia, s ktorými sa stretávam, mali po stretnutí so mňou vyššiu kvalitu života vo všetkých oblastiach, ktorých ich vedie. Takže ak je on lepší otec a harmonicky k tomu syn a partner a koučuje svojich ľudí, má pre mňa vyššiu cenu, ako keď je izolovaný líder s nesmiernym výkonom a nevidel alebo nemá rodinu a jeho deti nemali otca. Takže to je zase taká otázka, ktorej by som sa mohol spýtať. Ja zbožňujem to, ako žijem, páči sa mi to, čo mám a nehodnotím to, či je to dobré alebo zlé. Proste je to v pohode. Možno zase tam nie je nejaké číslo. No ale tak, aby to bolo zase fair, podľa mňa je to paráda. A pre tých, čo by chceli počuť druhú odpoveď, mohlo by byť aj lepšie. Bohuš vyhrá. Ďakujem ešte raz. Díky.